Zdravím vás, priatelia, nachádzame sa v Moravskej pri Bratislave. V dnešnom videu budem sa snažiť vám ukázať v akom štádiu je kúpeľka. Už mám konečne dokončenú technickú miestnosť. A relatívne ostalo mi z pokladky celej domácnosti iba len táto jedna miestnosť položiť dlážbu. Chcem vám aj vysvetliť, možno, že toto video zase bude poučné pre nejakých majstrov, aj kutilov. Pokým robíte a pokladáte dlážbu, ale robíte obklady a stane sa, že zabudnete dostať nivelín pod tú obkladačku, ako rýchlo ho tam dostať, behom nejakých 5 sekúnd. Jedna vec. A ďalšia vec, v dnešnom videu chcem vám vysvetliť, pokým robíte pokladku dlážby, a máte nerovnú podlahu, ako môžete položiť tú dlážbu a môžete, ako ju položíte tú dlážbu a môžete rovno po tej dlážbe aj chodiť. A ona sa vám nepohne ani o jeden milimetr. Takže ideme na všetko postupne. Pokým sa stane, že pokladajte dlážbu a zabudnete tam použiť nivelín, dať nivelín, tak ja na to používam multirezačku a ide to veľmi rýchlo. Čiže ja sem nepotrebujem možno dávať, ale dajme tomu, pokým som zabudol a potrebujem sem dať nivelín. Hej, alebo... Alebo clinker systém. Sekunda a je tam položený. Veľmi rýchlo sa dá to užiť. Na to potrebujete iba len multirezačku. Nemusí byť nejaká značka. Obyčajne viete zlomať v predajniach, dajme tomu aj DeWalt, ale či DeWalt, alebo Metabo, oni máme teraz momentálne v Apsi po nejakých 50 eur multirezačky. Dobre. Čiže a ďalšie vec, čo by som vám vysvetlil, aj keď úplne niektorí majstri mi napíšu a povedia, že keď sa položí dlážbu, po tej dlážbe sa nedá chodiť. Áno, máte pravdu, lenže není to tak. Dá sa aj urobiť položiť dlážba, že hneď ak ju nalepíte a budete môcť po tej dlážbe chodiť a ono sa vám nepohne ani o 1 mm, ani o 0,5 mm. Ako to urobiť? Chcem vám to ukázať. Čiže príklad, ideme si založiť dlážbu. Nivelný systém máme použitý, buď nivelný alebo clinker systém a tak ďalej. Nezabudáme, dôležitá vec aj pre tých kutilov, čo si robia doma, formát, dajme tomu už nad 40 cm, vždycky sa dlážba musí aj odklad podľať. Napríklad dlážbu mám úplne.
kiedy? Zobaczmy plażę. Nie zabudamy na jedną jedyną lec. Tato plażba, która już jest wystawiona, że już jest urodowana, vždycky je to štartovacia dlážba a vždycky ideme klinkerom z tejto strany a v žiadnom prípade nejdeme z tejto strany, lebo ideme smerom a pokladáme dlážbu sem. Čo sa môže stať, pokým začnete dávať klinec z opačnej strany? Na prvej dlážbice aj na druhej dlážbice si to nemusíte všimnúť, ale už keď začnete dávať tretiu, štvrtú, piatú dlážbicu, to isté aj obklad, tak tento okraj vám začne zatlačať tú dlážbicu. Ako spomínam, na prvej neuvidíte, tam pôjde nejakých pol milimetra, ďalšia milimetra a vám stále ďalej bude zatlačať tú dlážbicu. Vždycky idete smerom od štartovacej dlážbice. Dajme tomu tejto, jak tuto založíte dlážicu, táto automaticky sa stáva ako štartovacia. Pôjde jedna šora, druhá, tretia šora a tým pádom vám sa bude zväčšovať špara, ale už vám nebude to všetko sedieť v jednej rovine. Napríklad ja používam takéto kladivo, bielú stranu kladiva ja mám mekšiu, tmavú stranu mám tvrdšiu. Ďalšia vec. Teraz sme položili dlážbu. Začínáme priestor, dajme tomu. Keď začínate priestor pokladania dlážby a máte nerovnú podlahu. Starší rodinný dom, starší byt a tak ďalej. Samozrejme, že majstri napíšu niečo, že treba vyrieť nivelák a tak ďalej. Áno, majú pravdu, OK. Ale nie vždycky tomu je tak. Lebo dajme tomu, kým vylejete nivelák, automaticky vy nadvihnete tú dlážbu a ten priestor o niečo vyššie. A dajme tomu, máte na chodbe, v kuchyne alebo v ďalšej vedľajšej miestnosti, čo máte, budú položenú dlážbu, parkety alebo niečo také, tak tým, že vylejete v priestore nivelák a potom vidíte plus hrúbka dlaždice a hrúbka, pracovná hrúbka materiálu, či idete na osmičku hrebe, na 10, 12, ona automaticky vás navýši. Takže ja ako postupujem, ja vždy si to vyrovnávam s lepidlom. Tak, aby som si vyrovnal lepidlo, a aby mi nepracoval, pokým nemáte správne rozamiešané, máte ho rečie, máte ho hustejšie, tak tým, že vám začne schnúť lepidlo, on vám začne pracovať. Začne vám pracovať, že bude vám pracovať doľa a doprava. Pokým nemáte dobre založené, že na krížiky niekto používa a automaticky pri schnúte, že máte zle urobenú zmes lepidla, tak vám začne tú dlaždicu stiahovať dole. Tým pádom, že keď ju pri pokladke na hrebe, alebo niekto používa viacej a hustejšie buchty, tak vám je tu ducho tú dlaždicu zatlačiť. A tá dlaždica už vám potom vyjde na krivo. Aby sa toto nestalo, a dajme tomu niekto majstri povedia, však ja mám tam jenom 1,5 cm, 2 cm jamu. Ako ja mám postupovať? Postupovať môžete tak, že buď si doberiete kliny, napríklad ja sa nepotrebujem kliny, hej, ja to mám chvala bohorené podlahy. Ale ja si založím jeden klin, druhý klin, dám si vodováhu a krásne vidím,
A krás v rovnámci na výšku, ako potrebujem, podľa vodovarní, a potom mi vznikne ďalší problém. Ako mám pokračovať a postupovať, lebo tie klímy mi zavádzajú. Čo znamená, že mám automaticky zase pomôže múdre začať. A hotovo. Ona je vypodložená. Ona je vypodložená. A vy už môžete sa na tú dvážicu postaviť. A nič sa tej dvážice nemôže stať. A tým pádom, že podkladáte každú jednu dvážicu tým, že nemáte rovnú podlahu, tu podložíte, klíny si zafixujete, ďalšiu podložíte, čo znamená, že každá jedna dvážica, ona je vypodložená. A klíny si fixujete iba len šírku špáry. A potom môžete sa kľudne postaviť na tú dvážbu, nikdy v živote sa jej nestane. Môžete kýbel s vetnikom berať po tej dvážbe, ona vám ani o milimetr neklesne. Ako vyzerá? Čiže ono je to tak priateľ. A nebudem berať po celej domácnosti s vodovláhou, ale v celej domácnosti mohol som povedať, že na 100% odklady mám rovné. To nie, ale na 99% sú určite rovné. Dobre, teda ideme si pozrieť, priateľe, ako vyzerá kupolka, na tie detaily a ako vyzerá technická miestnosť. Ideme. Čiže nech sa páči. A takáto parádička je. Tieto detaily. Pán domáci je maximálny pedán, takže takéto batérie. Je to síce zaprašené, lebo sa bejala hore dole. Veľmi štývo idú, predtým som ukazoval, ako to vyzerá. Kúpeľka, či kúpeľka sprcha. Rovní, krásne všetko sedí, do milimetrika, všetko. Tuto vznikal taká vec, že pán domáci chcel, aby sme odkladačko sa opreli o túto dlaždicu, lebo toto je dlažba, oprela sa o tento šedý obklad. A ja som mu navrhol, aby tá nýka vynikla, tak aby sme obložili a zvýraznili tento prechod, že je to akonika a takáto parádička, to je úplne nádherné. Z vodováhu už asi budem berať, až keď toto bude všetko hotové. Krásne. Toto si povedal. Silikony, akrily. Pod stropu strop sme znižovali, no, som znižoval strop. A tak to by sa, a ideme sa pozrieť do technickej miestnosti. Technickú miestnosť už mám relatívne hotovú. Nech sa páči. Takisto. Okno. Obloženie tohto okna mi trvalo 4,5 hodiny. Umývadlo úplne na parádu. Všetky zásuvky, vypínače budú čiernej farby. Úplne brutálne nádherné. Toto je ešte zalepené, lebo tu tam pán kurenár osa zaokotol. Ale už sa to môže aj odlepiť. Nechcem sa to s týmto hrať. A neviem, či ešte s tým nebude niečo robiť. Dobre teda, priatelia. Ako už vždycky spomínam, moje práce a videá viete nájsť ako na YouTube, na Facebooku alebo na Instagrame, na mojich kanáloch, ktoré sa rovnako volajú Obklad a finalizácia. Dnes mal by som to treskať
ďalšiu izbu, takže niekedy budúci týždeň už vám ukážem podrobnejšie, ako je porobené a všetko odovzdané, aj čo sa týka kuchyne, nie, lebo teraz tam pán domáci maluje. Takže aj sám som vytešený na toto všetko, na tú mriežku v sprchovom kute, dokončenú niku a tak ďalej. Priatelia, komu sa páči video, dávajte lajky, uvidíme sa už budúci týždeň. Majte sa krásne a všetko najlepšie od pána Zachára. Dovi.